Priatelia, je leto, teplo, s telefónom stále beháme von a musíme si ho chrániť. Takže máme tu pre vás jednu súťaž, ktorá je naozaj pre každého. Traja z vás totiž môžu dostať poukážku, 20-eurovú poukážku do obchodu ipeshop.sk, aby ste si kúpili rôzne kryty, obaly, púzdra, čokoľvek. Naozaj tie cenovky sú tak príjemné, že za 20 eur si tu vyberiete možno aj 2-3 púzdra. A teraz už len ako to vyhrať. Takže odberatelia milí, ktorí dostávate od nás videá do vašich e-mailových schránok, ďakujeme, že nás sledujete a toto je odmena pre vás. Stačí si otvoriť ipeshop.sk, píše sa to takto, tu máme tú doménu, aby ste sa náhodou nepomýlili. Otvorte si Samsung telefóny a Galaxy S6 Edge, túto v tejto ľavej lište a potom sa zobrazí celá paleta rôzneho príslušenstva, ktoré predáva iPeShop pre Samsung Galaxy S6 Edge, ktorý mám práve v rukách, aj si ho chránim jednoduchým krytom za 7 eur. Je to úplná paráda, som oveľa kľudnejší. No a v tejto ponuke hore ešte si vyberte z tejto ponuky, kde sú všetky produkty najprv, vyberte si ochranné kryty v zátvorke obaly. To je dôležitá vec. Pretože nás zaujíma, koľko takýchto obalov predáva iPeShop.sk pre Samsung Galaxy S6 Edge v tomto období. Je to číslo medzi 10 a 20, nie je to nič ťažké. Teraz mi to nepôjde, lebo ja už to mám otvorené, takže teraz idem na všetky produkty a opäť aspoň to ukážem, ako to funguje. Ideme sem dole, všetky produkty mám odfajknuté a ideme na ochranné kryty a obaly. Keď to potvrdím, všetko už prebehne automaticky, takže počkám chvíľku. A tu už mám niekoľko púzdier obalov. Je ich 10 až 20, aby som poradil. No a to číslo máte napísané aj tuto pod tou ponukou, pod tým výberom. Nemusíte to počítať, samozrejme môžete si to overiť. Toto čísielko, prosím vás, pošlite na e-mailovú adresu súťaž@fony.sk a do predmetu správy, pozor, to je veľmi dôležité, napíšte to čísielko, koľko obalov pre Samsung Galaxy S6 Edge, nie pre S6, predáva iPeShop.sk v tomto období. Do tela správy môžete napísať nejaké kontaktné údaje, meno, telefónne číslo, pretože už v pondelok 10. augusta na obed vám možno bude kolegyňa Lenka volať, že ste vyhrali a už potom po obede si možno budete vyberať nejaké tie púzdra, kryty, obaly alebo rôzne iné príslušenstvo pre váš smartfón v hodnote 20 eur. To je veľmi solidná ponuka a tešíme sa, že spolu s iPeShopom vám ju vlastne môžeme takouto formou dať. Takže sledujte naše videá na jeden záber, oplatí sa to. Nie je to len o tých recenziách, ale môžete minimálne každý mesiac niečo zaujímavé vyhrať. My ďakujeme iPeShopu, že nás podporuje, vám, že nás sledujete a ešte si skontrolujem, povedal som úplne všetko. Takže takýto šikovný obal, kľudne možno aj 3, si môžete kúpiť o týždeň, či už za plnú cenu, alebo vďaka našej súťaži aj úplne zadarmo. Takže traja z vás 20 eur, sledujte Fony.sk, pretože na Fony.sk v pondelok budú výhercovia a samozrejme do popisu videa dám ešte všetko dôležité, ale to je úplne automatická vec v tomto prípade. Takže majte sa pekne, teším sa na vás v ďalšom videu, snáď na jeden záber a užívajte víkend. Dovidenia.